Keď práve nie som na pracovných cestách alebo nesedím v lietadle, tak občas aj riaditeľujem a úradujem. Najlepšie sa to robí v takéto krásne dni. Robím to z tohto miesta. Nachádzame sa v obci Kynceľová pri Banskej Bystrici. Toto je jedna z našich budov. Nuž, a teraz vás pozývam trochu viac poznať našu činnosť. Toto tu je naša úplne prvá objednávka zo 7.7.2003. Podpísal som ju o 8 ráno v obci Sklabina, no a tým de facto začala naša vydavateľská činnosť. Vtedy som začínal sám, iba s jedným grafikom a jedným maliarom. Dnes v rámci Českej a Slovenskej republiky so mnou spolupracuje už okolo 100 kolegov, verím, že dobrovoľne. Do vydavateľstva CB som nastúpila v roku 2015 ešte ako študentka vysokej školy na pozíciu obchodníka na telefóne. Neskôr ako som pracovala ako koordinátor projektov a po skončení vysokej školy som prešla na personálne oddelenie, kde som pracovala ako personalista a v súčasnosti zastávam už aj pozíciu personálnej riaditeľky. V našej firme má každý možnosť a priestor kariérne rásť a posúvať sa. Prvá kategória je tímová súťaž a ako dobre viete aj z môjho reportu, všetky tri týmy v októbri splnili svoje ciele. Sme divíziou obchodnou, ktorá rozbieha ozubené kolieska vlastne celej firmy. Naša práca a výkony obchodníkov v divízii obchodnej zabezpečujú prácu tak výrobným pracovníkom, ako administratívne a všetkým zložkám na firme. Potešiteľné pre mňa je, že je veľký záujem o pozíciu v našej divízii. Nemáme problém s výberom ľudí a na čo môžeme byť hrdí je naše know-how, naše školiace metódy, pretože aj keď prichádza nováčik nám do divízie, nie je badateľný žiadny rozdiel vo výkone nového človeka po zaškolení oproti obchodníkom, ktorí sú u nás v divízii dlhší čas. V spoločnosti CBS robím od roku 2016 a nastúpil som na pozíciu koordinátora, čo bola vlastne pracovná pozícia, o ktorej som si predtým hovoril, že na základe skúsenosti z predošlého zamestnania je to niečo, čo už robiť by som nechcel. Napriek tomu som to tu robil a našiel som v tom zaľúbenie, musím povedať. A vlastne táto pozícia mi poskytla naozaj možnosť nahliadnúť do útrob tejto firmy, dá sa povedať. Je to, dá sa povedať, vynikajúca štartovacia pozícia, odrazový mostík pre mňa bol, keďže následne som sa stal po roku šéfom koordinačného centra, čiže som viedol vlastne tým koordinátorov. No a po istom čase som sa vyprofiloval, dá sa povedať, alebo začal zameriať viac na financie a dostal som možnosť postúpiť na finančné oddelenie, čiže stal sa zo mňa manažer príjmu a výdavkov. A odtiaľ to bol už len krôčik na moju súčasnú pozíciu finančného riaditeľa. Čauko. Čau. Aťka, doniesol som ti ten zoznam produktov, tak si skontroluj, aby ti v múzeu nič nechýbalo. Aha, super, ďakujem. V rámci našej spoločnosti sme zriadili prvé a zatiaľ na Slovensku jediné múzeum map. V ňom môže návštevník pochopiť, ako sa vyrábajú samotné mapové diela, ako ich vyrábali kartografi v minulosti. Hoci sme mladé a malé múzeum, väčšinou si k nám nájdu cestu mladí návštevníci, a to žiaci zo základných škôl. No počas letného obdobia k nám zavítajú aj návštevníci, či samotní turisti, ktorí putujú naprieč Slovenskom z rôznych regiónov, či už z Bratislavského regiónu, či z Liptova, či z Novohradu, alebo zo Záhoria. Ale dokonca mali sme tu aj návštevu z Fínska. Okrem kurátorky múzea mám na starosti aj mediálnu komunikáciu, to znamená, že som aj vo funkcii média manažérky. Oslovujem najmä médiá, či už v regionálnej sfére, ale aj po celom Slovensku, aby sa o našej spoločnosti a o našej činnosti písalo. Nina? Áno? No, ukážte, čo ste tu tam nastvárali. Toto je čo? K výrobe map som sa dostal v roku 1987, keď som ako mladé ucho nastúpil do VKU štátny podnik Harmaniec na pozíciu litografa, kresliča map. V podstate celá kariéra bola spojená s VKU štátny podnik, neskôr akciová spoločnosť, až do roku 2013, kedy ma majiteľ vydavateľstva CBS oslovil a zlanáril do tejto firmy.
Hneď som vyfasoval pozíciu šéfa výroby dnes, keďže sme už veľká firma, výrobného riaditeľa. Mám na starosti výrobu od samého začiatku až po dodanie našich výrobkov našim zákazníkom. Aby sme sa dopracovali k takémuto hotovému produktu, je zapotreba udržiavať naše zariadenia v trvalom chode, v trvalej prevádzke, od čo sú spotrebný materiál, mechanika samotných zariadení, pravidelné servisy. A to ide ruka v ruke aj so správou majetku, do ktorej spadajú naše domy, auta, lietadla, hnutelný a nehnutelný majetok, ako aj databáza našich fotografií, ktorých je plus minus nejakých 600 tisíc kusov a niekoľko desiatok tisíc videí. Nakoľko sme veľmi produktívna firma, tak od toho sa odvíja aj expedícia, ktoré máme neúrekom. Či sú to už mapy, knihy, výrobky z našej tlačiarni, alebo reklamné predmety, tak sa musia dostať just in time k našim zákazníkom, čo zvládame buď našimi silami vlastným rozvozom, alebo za pomoci kuriérskych služieb. V tom roku 2003, keď som začínal, som vydal 2000 kusov maľovaných map. No a v súčasnosti tých map vydávame 400 kusov. Ale nie ročne, ale denne. No a k tomu predáme viac ako 500 kusov takýchto kníh každý deň. Čo ma na mojej práci motivuje, tak sú dve veci. Jednak produkty, ktoré robíme, je to tvorivá činnosť a či sú to letecké knihy, čarovné knihy, maľované alebo turistické mapy, alebo nejaké 360 stupňové virtuálne letecké prehliadky, tak všetko by sa to dalo zhrnúť do jedinej vety a to je jedinečný pohľad na krajinu. A práve to je poslaním našej firmy ponúkať ľuďom tento jedinečný pohľad na krajinu. Druhou vecou, čo ma na práci motivuje, sú moji kolegovia. Takže čo sa mi na mojej páči? Práci páči. Vysoké emócie, veľmi dobré emócie. Výrobok. Našej firme je veľmi dobrá atmosféra. Produkt. Produkt, ktorý máme. Do prčíc. Pracovná morálka je dosť vysoká. A naozaj sa sem teším. Človek, či chce, či nechce, tak v práci trávi väčšinu svojho života. A mal by si vybrať, v akej spoločnosti to bude. No a ja sa cítim výborne, či som na Slovensku medzi kolegami alebo v Česku, či je to medzi obchodníkmi, výrobármi alebo posádkami lietadiel, tak ma to jednoducho prítomnosť mojich kolegov baví. CBS je jednoducho firma plná dobrých ľudí.